Pozor, spoiler! Mám pre teba horúce info o nových Planetary Single Caskoch ešte pred ich oficiálnym predstavením. Edícii Planetary Single Cask 2025. Nájdeš tento rok 10 rumov a naozaj pestrý výber krajín pôvodu. Navyše sa môžeš opäť tešiť aj na Barrel Swap, čo je niečo podobné, ako robia bratislavské hipsterky na swapoch oblečenia, ale v tomto prípade ide o sudy. Alexandre Gabriel totiž každoročne navštevuje rôzne destilérie a vymieňa si s nimi sudy, aby do nich potom mohol uložiť jeho single cask rumy. Planetary vo svojom nedávnom newsletteri tieto swapy oznámili a konkrétne to budú rumy Paraguay 2014 v súde po Arbiky Highland Dry Whisky, Trinidad 2016 v súde po francúzskej whisky Armoric, no a na záver veľmi slubne vyzerajúce 55% Fiji 2009 v súdoch po Kilchoman whisky, čiže spojenie vysokoesterového rumu s rašelinovou whisky. Na Slovensku sa väčšinou z celej tejto rady Planetary Single Caskov do voľného predaja všetky nedostanú, ale kto vie, možno budú dostupné práve tieto tri. Žmurk, žmurk. Ak chceš byť medzi prvými, ktorí sa dozvedia o spustení predaja týchto single caskov, tak mi hoď follow.